Ale chytila. Musíme to hrať. To si zaslúžilo. Hraj to, pasíruj to tam. Akože ja by som zahrala. Chceš? Ne. Ja by som si zahral, ale... To bolo by som na to, že to tak vieríte. Smack my bitch up. Pozri sa na to. To čo sú za finty? Videli ste to? Dobrý. Andrej, dám to na Facebook. Toto je jaká výmena? Pozor! Prepáčte. Bola hra.